budeš si vedieť upliesť takéto rôzne košiky, tak sa pridaj do kurzu. Samozrejme, ak si úplný nováčik a nikdy si neplietla, tak nevieš ani, aký materiál si máš zohnať. Ak by si chcela toto všetko urobiť po vlastnej osi, tak musíš si nájsť e-shop, musíš si zakúpiť materiál. No a pretože pozeraš toto video, tak záujem máš, pretože si sa na túto stránku dostala. Takže ak sa chceš naučiť pliesť prvý košík, ale máš strach, že nevieš, či to zvládneš. Máš strach, že nevieš, aký materiál si máš zakúpiť, alebo kde ho máš zohnať vôbec. Tak ja som pripravila pre teba tak obrovskú možnosť vyskúšať si to a nič neriskovať. Pretože ja mám pre teba balíček, v ktorom máš presný materiál na celý jeden košík, ktorý ti po upletení zostane. No a ja ti k nemu pošlem kurz zdarma. Takže poďme na to. Tu dole si klikni, vyplň formulár, uhrať si ten svoj balíček, no a samozrejme je tam platba kartou. Je to preto, aby sa to urýchlilo všetko. Keď platíš v obchode, keď ideš do obchodu a bez toho, že len za to, že je tam teta v pokladni a ona ti dá možnosť platiť v hotovosti alebo kartou a ty priložíš kartu, tak nie je to žiadny iný rozdiel, ako keď aj u mňa máš. Nie, nemôžeš ju priložiť, musíš z nej naťukať tie čísla. Takže ak to naozaj chceš, tak to urobíš jak všetky tie ženy, ktoré pred tebou to tak urobili, ktoré už majú balíček a ktoré už pletú. A ja sa už na teba v tomto kurze, v ktorom ťa naučím, ako si upleteš svoj prvý košík z Pedigu, teším. Maj sa krásne, do pletenia.